Prečo vás Denisa, tá alebo nemenovaná osoba, prečo vás štve? Tá nemenovaná osoba sa volá Denisa Mihalková a štve ma, lebo to je z ňou niečo nenormálne. Vôbec ma nechce poslúchať a pritom by mala robiť všetko, čo jej kažem. Čo znamená všetko, čo jej kážete? Nemôžem takto verejne povedať, lebo by som visel niekde na strope za lano. A chceli by ste niekedy niečo s Denisou M? Áno, samozrejme, že by som chcel. Ja som od malička som niečo chcel, len ona je strašne neprístupný človek. Počkaj, ako to bolo? Čo ako bolo? Však ťa chcem dostať, že by si nevedel, čo máš povedať. Ako to bolo, že je neprístupný človek? No a ešte nejako inak nám to poviete? Že je neprístupný človek proste. K nej sa približíte, ona od vás uteká. Normálne od vás uteká, ako keby ste boli zver. Dobre, tak a teraz sa pozrime na vašu športovú kariéru. Moja športová kariéra je bez Denisy Mihalkovej na krachu. A páči sa vám dnešný badmintonový turnaj? No áno, pripravila ho Denisa Mihalková, takže tento turnaj je najkrajší, aký kedy bol. A myslíte si, že Denisa Mihalková bola veľmi trápna? Nie, bola úplne najlepšia zo všetkých. Myslím si, že určite ju chcem. Dobre, a ešte posledná otázka, čo by mala vylepšiť? Čo by mala lepšiť? Úplne nič. A ešte ďalšia otázka. Posledná otázka. Čo by ste vylepšili na tomto turnaji? Na tomto turnaji by sa dalo vylepšiť toho veľa, lebo chýbali nám traje rozhodcovia a teraz sa musí to vylepšovať, ale všetko sme zmakli, lebo proste sme dokonali. Máme pocit, že sme dosiahli úplnosť a tak to bude navždy. Myslíte si, že Bardejovský mládežnícky parlament má budúcnosť? Samozrejme, má veľkú budúcnosť, keď my odídeme, tak spadne. Dobre, ďakujem za rozhovor tu na Mikulášovi Dorinovi, alias Miky. Objate. Zmierajne.